Nika Handball Extraliga mala cez víkend prestávku, počas ktorej skompletizovala výsledkový sumár dohrávka medzi bratislavským ŠKP a Agrom Topolčany. Skóre duelu otvoril skúsený Marek Mikéci a po dvoch presných zásahoch Hradkovského viedli domáci na začiatku 5. minúty 3-0. V zápätí gólovo odpovedal Filip Kováč a Topolčany posilnené o niekoľko legionárov pritvrdili obranu, čo im prinieslo okrem napomenutí a vylúčenia Viktora Donosa vyrovnanie stavu na 5-5. Vyrovnaný stav dokázali hostia držať až do 24. minúty, keď im najmä zásluhou neudržateľného Birda Hiča, autora 9 gólov, domáci odskočili na polčasových 13-10. Začiatok druhej časti však pripomínal eurokapový súboj našej reprezentácie proti Maďarom. Topolčany dokázali skórovať až po 14 minútach hry a po 7-gólovej šnúre ŠKP viedol v 43. minúte 20-10 a o osude zápasu bolo rozhodnuté. O 7 minút neskôr bolo 25-13 a hostia dokonca už len korigovali stav, pričom strelecky sa najviac darilo Paulonimu so 4 a Montesinovi s 3 gólmi. V drese domácich okrem 9-gólového Birda Hiča strelecky excelovali autori 6 presných zásahov Tomáš Kysel a Vladimír Radkovský. ŠKP s prehľadom zdolal Topolčany 28-20 a do tabulky si pripísal prvé 2 body v novej sezóne. Druhé kolo Nike Handball Extraligy bude rozdelené do 3 dní, odštartuje ho piatkový súboj Topolčian s Modrou. V sobotu bude hostiť ŠKP Nováčika z Bojníc, Nové Zámky privítajú majstra z Prešova, HK Košice vicemajstra z Považskej Bystrice, Záhoráci v Malackách budú hostiť Hlohovec a v nedeľu uzavrie druhé kolo súboj Košických Crows a Šale.